Máme halloweenský špeciál. Dajte svoj najlepší evil laugh. Dobre, no keď už ste normálni, tak poďme natáčať normálne časť. Chytaj, ale ju tvárou. Budeme sa rozprávať o najstrašidelnejšom, najhoršom, najhrôzostrašnejšom, najpríšernejšom a najdesivejšom baráku, aký kedy sa ocitol na striebornom plátne. O dome z Beetlejuicea. Ale je to hlavne najprekvapenejší dom. Budeme sa baviť ale o verzii po tom, čo ho prerobia všetci záporasy z Jamesa Bonda. O tej novej verzii. Pretože to je tá desivá. Ona takto by vyzerala tvoja obývačka, keby si jej začal púšťať len hym a nič iné. Ten normálny gauč by počase, že ja mám piči. A odišiel by... To je obývačka, ktorá keby vedela rozprávať, tak jej prvá veta bude, že mama, to není fáza. Oh, yes, the edge. A pritom zvonku ten dom vyzerá akože relatívne dobre po tej prerábke. Je to taká zaujímavá dekonštruktivistická štúdia klasického toho American farmhouse štýlu, že to aj akože pozrieš na to a je to, že zaujímavé. Fungujú tam krásne tie žlté akcenty. Ale zároveň je tam ako keby niečo také, keby bolo niečo zlé. Iba Áno, troška. áno, a ja viem presne čo, sú to tie prúžky na podeste. Je tam, no ne, že ten základ je opruškovaný. A počkaj, ukáž. Oh, bože, nezapre sa ten Tim Burton, podľa mňa. Inak takto to podľa mňa vyzerá v hlave Tima Burtona. Len je tam viacej Johnnyho Deppa. Podľa mňa Tim Burton proste miluje Johnnyho Deppa, pretože vie tak neskutočne tancovať. Aj Tim Burton bol proste taký, že to jak dal preč tú hlavu. Veľmi pekne funguje tá prerábka zvonku, lebo aj to vlastne podtrhne tú geometriu, ale zároveň ju vlastne svojím spôsobom naruší, povyťahuje tie časti. Je to naozaj, že super spravené. Máš štvorec, máš tam krúžok, máš tam tie odĺžniky, máš tam trojuholníky. Veľmi pekne, no ja som na to pozeral, že vôbec by mi nevadilo tam bývať. A navyše v tých 80 rokov v Amerike veľmi letel ten dekonštruktivizmus. Jeden z najväčších dekonštruktivistov, Frank Gehry, on robil, že ešte iné halúze. Tento domček je oproti tomu, že veľmi kľudný. Hej, lebo keby si videl dom Franka Gehryho... Takže jeho kde býva? Áno, to je jeden absolútny chaos. Ja byť jeho ženou, ja ho zabijem. Drahá, a vieš čo, mám nápad. Čo keby sme si nad hlavný vchod zavesili také pletiva, tak náhodne proste. A ona, že vieš čo, rob čo chceš. Keby sa ti zagličoval proste v Simsoch dom. Martin, prečo ten jeho dom vyzerá, ako keby to bol skrížený kontajner s tenisovým kurtom? Architektúra. Oproti tomu vlastne ten Beetlejuice House vyzerá, že veľmi taký akože vkusný, jednoduchý, v pohode. Aj tá teraska na stráni taká vysunutá. Akože dal by som tam zábradlie, ale to som len ja, ktorý mám rád svoje nohy nezlomené. Ja ich mám rád, keď sú také troška. Áno, keď sú také crunchy. Try to stand up. Oh! Yes, they are broken. Na druhej strane znútra je to drsnejšie. To je asi prvý interiér, ktorý som videl, ktorému by som odporúčil terapeuta. Dal mu taký ten domček pre babiky, že ukáž, kde sa ťa Tim Burton dotkol. Ja málo kedy poviem vetu, toto je príliš, ale tu som bol, že toto je príliš. Hej, ja ani neviem, že kde začať, hej. Či tými vegánsky nekorektnými stoličkami, alebo pohanským radiátorom, alebo podlaha, ktorá si povie, že čo keby mala šachovnica otravu alkoholom, hej, že každá jedna z tých vecí je, že too much. To je miesto, kde by proste chcel večerať so svojimi kamarátmi Dr. Evil.
Vieš si predstaviť, že by si v tej jedálni proste niečo normálne servíroval ľuďom? Tam Takže podľa mňa špagety? sa nedá normálne. Nie, tam musíš proste tríznené konské mäso, ja neviem, niečo. Tríznené konské Ja mäso. neviem, chcel som že tríznený humár alebo niečo také. Tríznený. Akože technicky každý homár je tríznený, lebo No. to sa varí Ale vlastne. ešte viac, vieš, ešte im povieš, aký to je hlúpy homár, proste, že jeho matka ho nikdy nemilovala. Bol si adoptovaný. Najstrašidelnejšie na tom je, že ten interiér splňa také tie základné aspekty a také princípy dizajnu. Mhm. Že ono to není úplná blbosť. Že ono to není úplne, že... Hej. Je to proste zmysluplne poskladaný chaos. Vezmi si tu jedáleň, hej? Že keby si na tú stenu nedal proste tú takú nejakú mramorovú tapetu, ale niečo normálne, nejakú okrovú, keby si ten príšerný žulový oltár na jedenie vymenil za normálne stoličky a tie sex toys vzadu Burtonové vymenil za niečo normálne, tak vlastne väčšina toho interiéru zrazu začne fungovať. A vieš, čo je problém tohto interiéru? Akcenty. To, čo na tom exteriéri tak krásne, ešte raz, to, čo na tom, aj s tým tvojim, to musíme, lebo ja som ti nedal pauzu. Áno. Vieš, čo je problém na tom interiéri? Akcenty. Aha. Či počkaj, ja idem tam. Tak ešte raz. Vieš, čo je problém na tom interiéri? No, neviem. Či počkaj, myslíš akcenty? Áno. To, čo na tom exteriéri tak krásne funguje, len tie dva žlté prvky, ktoré tam zrazu držia tú konštrukciu, krásne, vieš, sú iné, upútajú, vieš, pritiahnu ten pohľad a celú tú formu tak krásne spoja a vytvoria tam taký aj kontrast, ale zároveň vlastne aj harmóniu. No a v tomto prípade sú tam len samé akcenty. To je problém toho interiéru, že tam je každá vec sám akcent. Každá z tých vecí mi príde ako niečo, čo by som išiel okolo obchodu a bol by som taký, že to je pekné, ale že asi je to príliš veľa. Že možno by som ju zobral, ale potom by som to lutoval celý život. Lebo tie akcenty v tých interiéroch sú dôležité. Problém bol, že Tim Burton to videl a povedal, že a ďalej? Áno. Ktoré z tohto použijeme, pán Barton? Áno. Kde je inak Johnny Depp? Najhoršie je, že vlastne tam vyrastá mladé dievča, čiže to ovplyvní aj jej vkus pravdepodobne. Absolútne nezávidím jej partnerovi, ktorý bude musieť proste... Našla som nové záclony, sú krásne. Sú z kože. Oni by nenakupovali v Ikei, ale v sex shope. The IKEA summer sale is on now. A sľubujem, to je naozaj posledný krát, čo tento záber použijeme. Akože jedine, že by prišiel ďalší vtip. Ale aká je šanca? Aká je šanca? Z hľadiska tých akcentov, tak napríklad ten bar červený, ktorý je inak akože zaujímavý akcent a viem si ho predstaviť v nejakej väčšej miestnosti, niekde v klube, že by mohol, že fungovať ako pekný dizajnový prvok. Až na to, že to je presne taký bar, že ešte len k nemu ideš a že ja som najebaný. Ale akože ten bar vyzerá, že to je presne miesto, kde ti niečo nasypú do drinku. Aj keď vyzeráš ako my dvaja. Ja osobne, keby som mal ísť, že týmto priestorom, že idem v noci na záchod, tak asi nejdem. Asi to radšej nechám v tej posteli, hej. Akože ono by to podľa nás plynulo, lebo aj tak tá posteľ je podľa urobená zo skalpov činčíl, aby ladila so zvyškom interiéru. Ja by som sa bál. A tam ťa nepomôže, keď si zasvietiš. Keď si zasvietiš, je to ešte horšie. Potme. Zasvietiš tam nejaký prvok na teba vyskočí. Z toho interiéru. Tak už nemusím ísť na záchod. A už chápem, prečo to majú všade, že stierateľné podlahy. Ako ten interiér ja by som schválne zobral a natočil tam, že tradičný sitcom na štýl Full House. Alebo Susedia. Dojde, položí si kufrík na ten oltárny stôl. No. Drahá, som doma. Neuverila by si, dneska sme mali s malou zmrzlinu vonku.
A spadla jej na zem. Vyzeralo to skoro ako tvoja socha. Hej. Si predstav Petra Marcina, ako sa sťažuje na svoju ženu, pije proste nejaké víno z lebky so 6 očami. Kalima! Milujete priestory, ktoré vás budú nenávidieť? Chcete mať úzkosť, keď idete v noci na záchod? Chcete už nikdy nemať návštevu? Ponúkame vám dizajnerský skvost z Connecticutu. A ak nájdete akýkoľvek nedostatok, môžete si ho rovno vyriešiť s bývalými majiteľmi. Stále tam sú. Nemusíte volať, stačí, keď 3-krát po sebe poviete surrealitka. Z hľadiska S kým? Z hľadiska tých akcentov, piče, z hľadiska tých akcentov, ešte raz a bez toho prízvuku, z hľadiska tých akcentov, tak